Som Katarína, ale z Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete plieskošiky z Tedigu v pohodlí v domova. Naučím to aj teba. Ešte v roku 2017-18 som každý útorok robila nové návodové video a to som sem aj na YouTube pridávala. Pomaličky sa k tomu vraciam, pomaličky začínam robiť nové živé videá aj v našej skupine na Facebooku Pedik a online kurzy s Rybiškou, alebo aj špeciálne, že ti len príde e-mail a v tom e-maili máš odkaz a v tom odkaze sa môžeš pripojiť na také moje živé vysielanie, kde ukazujem, ako čokoľvek pletiem. Ak sa chceš prihlásiť k takýmto videám, tu dole nižšie si klikni do popisu na odkaz, zaregistruj sa a ja ťa potom zaradím do tejto rozosielky a budú ti chodiť nové videá alebo aj informácie, kedy budem vysielať naživo. Aby ti tieto videá nikdy neušli, aby si sa k nim vždy dostala, tak si klikni na odber, na zvonček, aby si vždy mala upozornenie, že som pridala nové video. Ak chceš vedieť konkrétnu tému, tu dole nižšie si klikni do komentárov a napíš mi tam komentár. A podľa toho potom budem vedieť, čo by si chcela vidieť. Ak poznáš niekoho, komu by takéto videá pomohli, tak toto video vyzdieľaj. A ak sa ti tie videá budú páčiť, tak ma podpor lajkom. Ďakujem veľmi pekne, že ma sleduješ. Maj sa krásne. Do pletenia.